Ako overiť telefónne číslo a aktivovať aplikáciu IBIS Ingold? Autorizované telefónne číslo je kľúčom k bezpečnej a spoľahlivej komunikácii, slúži ale tiež ako dôležitý identifikačný prvok. Po prihlásení do zákazníckeho účtu vám zobrazíme vaše telefónne číslo a požiadame o jeho potvrdenie. Ak je číslo stále platné, jedným kliknutím ho potvrdíte. Obratom vám na uvedené telefónne číslo zašleme SMS s autorizačným kódom. Každá SMS obsahuje tzv. Odtlačok. Tento údaj je uvádzaný i na stránke overenie telefónneho čísla vo vašom zákazníckom účte a je potvrdením, že opisujete autorizačný kód z aktuálnej SMS správy. Po zadaní správneho autorizačného kódu overenie dokončíte. Máte nové telefónne číslo? Nič sa nedeje. Stačí zvoliť možnosť aktualizovať telefónne číslo. V ďalšom kroku doplníte svoje nové kontaktné telefónne číslo a pokračujete v overení. Príde vám SMS s autorizačným kódom. Ten prepíšete do políčka Autorizačný kód z SMS vo svojom zákazníckom účte a proces dokončíte. Zobrazené telefónne číslo už nie je aktuálne a vy nakupujete prostredníctvom zmluvy e-Plan. Overenie z bezpečnostných dôvodov prebehne v dvoch krokoch. Najprv nám oznámite nové telefónne číslo a stiahnete si dodatok k zmluve. Ten bude nutné podpísať s úradným overením. Ako náhle obdržíme váš podpísaný dodatok, zapracujeme zmenu v našom systéme. Vy potom dokončíte overenie telefónneho čísla pomocou autorizačnej SMS. Prečo je overenie telefónneho čísla také dôležité? Ide o vašu bezpečnosť. A čo viac, po overení telefónneho čísla získavate prístup k aplikácii IBIS Ingold. S ňou máte svoje pravidelné sporenie i nákupy vždy pod kontrolou. Rýchlo, prehľadne a doslova na dosah ruky. Aplikácia ponúka možnosť generovať QR kódy pre platby, potvrdzovať príkazy na výplaty a prevody zo zlatých kont a umožňuje zapojenie do unikátneho systému Ingold Pay, vďaka ktorému môžete platiť priamo v zlate. Tento komfort si môžete užívať i vy. Prepojenie aplikácie s vašim zákazníckym účtom prebieha za využitia tých najvyšších bezpečnostných štandardov, vrátane dvojfázového overenia identity. V ďalších krokoch preto budete pracovať paralelne v mobilnej aplikácii IBIS Ingold a vo svojom zákazníckom účte. Začnite stiahnutím aplikácie IBIS Ingold z App Store alebo Google Play. Využiť môžete QR kód, ktorý nájdete na našich webových stránkach. Otvorte si aplikáciu IBIS Ingold. Privítame vás výzvou na povolenie aktívneho zabezpečenia. Táto funkcia umožňuje aplikácii sledovať informácie o vašom zariadení a zaisťuje tak maximálnu úroveň ochrany a bezpečnosti vašich dát. V ďalších krokoch vám predstavíme hlavné funkcie a benefity aplikácie, aby ste mohli plne využívať jej možnosti. Po zoznámení s prednosťami aplikácie pristúpime k jej autorizácii. Prejdite do svojho zákazníckeho účtu a v záložke Autorizácia vyberte ponuku Pridať zariadenie. Zobrazia sa vám dve možnosti. Načítanie kódu pomocou QR alebo ručné zadanie kódu. Rovnaké možnosti sa vám ponúkajú i v aplikácii. Ak sa rozhodnete využiť QR kód, jednoducho ho naskenujete pomocou aplikácie. Ak v aplikácii zvolíte možnosť prepísať kód ručne, prepíšete kód zobrazený v zákazníckom účte do príslušných polí v aplikácii. Zadanie údajov potvrdíte. V nasledujúcom kroku budete v mobilnej aplikácii vyzvaní na nastavenie PIN kódu, ktorý budete využívať pre prístup do aplikácie. PIN je nutné zadať dvakrát, aby ste potvrdili jeho správnosť. V tomto okamihu odchádza na overené telefónne číslo potvrdzovacia SMS správa s autorizačným kódom. Vráťte sa do svojho zákazníckeho účtu, kde postúpite k ďalšiemu kroku. Kliknite na tlačidlo Pokračovať a potom doplníte autorizačný kód, ktorý ste obdržali v SMS-ku správe. Potvrdením tlačidla Dokončiť aktivujete aplikáciu IBIS Ingold vo svojom mobilnom zariadení. V mobilnej aplikácii IBIS Ingold ešte dokončíte užívateľské nastavenia. Zvolite si preferovaný spôsob prihlasovania. Využívať môžete i biometrické metódy, ako je odtlačok prsta alebo rozpoznanie tváre, teda Face ID, ak ho vaše zariadenie podporuje. Potom vás aplikácia vyzve na povolenie aktívneho upozorňovania, vďaka ktorému vás budeme môcť informovať napríklad o transakciách čakajúcich na schválenie, i keď aplikáciu nebudete mať práve spustenú.
V poslednom kroku sa vám v mobilnej aplikácii zobrazia údaje pre obnovu aplikácie. Tieto údaje si bezpečne uložte a dokončite inštaláciu tlačidlom Pokračovať. Gratulujeme! Vaša aplikácia Ibis InGold je teraz pripravená na používanie. Neustále pracujeme na jej vylepšovaní, pridávame nové funkcionality tak, aby sme vám maximálne uľahčili správu vašich rezerv v cenných kovoch a spríjemnili využívanie bezkontaktných platieb v zlate. Sledujte nás, aby vám neutekli žiadne novinky.